Volám sa Hanka Švedová a moje zamestnanie je finančný konzultant. A toto pletenie košíkov, to je skôr tak moja záľuba a môj koníček. Dostala som sa k tomu tak, že som raz zistila, alebo zbadala jedno video na Facebooku Katkine, kde hovorila o tom pediku a že nás vie naučiť aj z domova pliesť. Teda, že nemusím nikam chodiť, tak som to skúsila, zakúpila som si online kurz jeden, sa mi to zapáčilo, zistila som, že by som to dokázala asi aj robiť, tak som sa potom s ňou spojila, kúpila som si ďalšie jej videoknihy, no a postupne z týchto kníh, ktoré sú veľmi zaujímavo urobené, hlavne sú pre ľudí, ktorí začínajú, veľmi jednoducho vytvorené, tak, že sa dá celkom zrozumiteľne podľa nich ísť a samozrejme aj niečo vytvoriť. No a keď sa mi podarilo vytvoriť prvé košičky, ďalšie košičky, tak ma to celkom chytilo a vlastne robím to doteraz. Tie knihy, to už je jedno potom, či prvá, či druhá, alebo tretia, ale najlepšie v tom je, že každé to jednotlivé video je urobené tak, že vieš, ako začať, ako pokračovať a hlavne ako skončiť. A nakoniec vlastne ten výtvor vyzerá presne tak, ako má a je urobený pekne, proste páči sa, takže som presvedčená, že tie knihy sú urobené veľmi zrozumiteľne a veľmi presne, ako majú byť tie jednotlivé videá. Mňa naštartovala už pedagogová škôlka. Tam som zistila, že som to vlastne objavila sa v tom. Ja som kedysi ako dieťa videla, že môj otec plietol, išiel na vrbové prútie a doniesol a mal zapratanú celú pivnicu. To pre mňa bolo nepredstaviteľné, ale keď som zistila, že existuje pedik a ako jednoducho sa z neho dá tvoriť, keď má človek aspoň trošku fantázie, tak dokáže už aj sám si vytvárať nejaké vzory a vytvárať si podľa seba nejaké košičky. Čiže neviem, no mňa to proste chytilo a som rada, lebo sú tam od tých jednoduchých krokov, najjednoduchších krokov, ktoré vlastne opakovaním si sa dokáže naučiť až po, keď už ide vyššie, až po také zložitejšie vzory, ale nemyslím si, že tam niečo chýba. Naozaj v tých jednotlivých videách je to urobené pekne, krok po kroku, vysvetlené. Tým, že je to video, človek si to môže kedykoľvek zastaviť, vrátiť späť, znovu si to prehrať a presne ísť pomaličky tak, ako to video spracované je. Čiže nie je to nič, čo by sa nedalo zvládnuť a čo by fakt nezvládol aj taký začiatočník, ako som ja. S týmto materiálom robím 3/4 roka. Čiže nie je to veľa. Ale začala som s tými jednoduchšími košíkmi, ja neviem, na drobnosti, na šperky, na gumičky do vlasov, na pera, príborníky, postupne ďalej na vreckovky, keď to videli moji známi a blízky, že ako to vyzerá, chceli aj oni. Potom postupne sa to rozvinulo, že veľkosť a tvar a farbu si určili, to som im dokázala urobiť. No a v poslednej dobe sú to už kabelky, toto už ja považujem za taký vyšší level. A celkom sa to dá, takže treba to skúsiť a treba ísť do toho. Vždy je priestor na niečo nové, vždy je priestor niečo vymyslieť, ale ja si myslím, že Katka je ten človek, čo vždy niečo vymyslí, posunie ďalej a my to pretvoríme do niečoho podľa seba, lebo keď si človek povie, že tak teraz urobím dva takéto košíky, nikdy nebudú presne rovnaké.
Každý jeden z nich je originál. Každý jeden je možno na pohľad vyzerá rovnako, ale ten, kto ho tvoril, tak vie, že nie je úplne rovnaký. A v tom je to čaro toho, tej originality. Takže z mojej vlastnej skúsenosti môžem povedať len toľko, že ak niekto len pozerá a váha, tak nech dlho neváha, pretože nevyskúšaš, nevieš. Ja to tak hovorím. Skúsila som, ide mi to. Keby mi to nešlo, poviem si, dobre, nemám tú zručnosť, neviem to, nebudem to robiť. Ale naopak, aj keď som si myslela celý život, že ja nič také, na také niečo nemám, práve naopak, ukázalo sa, že mám. Takže robím ďalej. A Katke by som chcela odkázať len to, aby jej slúžilo zdravie, aby bola stále vitálna, pretože potom môže tvoriť, potom môže robiť niečo nové, môže robiť niečo pre nás, môže nám pomáhať, lebo si nemyslím, že už všetko viem a žiadnu pomoc nebudem potrebovať. Vždy si dám rada poradiť, rada sa s ňou stretnem a ona je ten vodca, by som povedala, ktorý vždy niečo príde s niečím novým, naučí nás a toto je neoceniteľná pomoc.